mě to byl 13. zápas v KHL, takže bohužel jsem si to dneska vybral a strašná škoda, protože to byl důležitý zápas pro nás a vyrovnali jsme na 3-3 a v poslední třetině jsem tam dvakrát nebo třikrát už takový nepříjemný puk a nakonec dostanu takový hloupý gól na bližší tyč, takže škoda, no, ale už to nevrátím. Naštve to vždycky, aj keď ten človek gól nedá. Myslím, že bližšie sme kvôli víťazstvu v UFE ako dnes. Ako dnes sme nehrali svoju hru. Doma, keď dostaneme toľko gólov, je to zlé a v oslabení dostávame veľa gólov. Na to sa musíme zamerať, to zlepšiť, lebo vylučovaní budeme ako... To už si nebudeme po 15. zápase hovoriť, že nebudeme ako... My sa snažíme hrať disciplinovanú, ale bohužiaľ nevždy je to vyriešené tak, ako to je vyriešené na druhej strane, ale ja sa moc zachádzam možno do iných vecí a zle sme hrali tie oslabenia a ukončíme to v takom tóne. Ja si myslím, že škoda toho zápasu v UFE, že sme tam nevyhrali a dneska je asi zbytočné vylúčenia a tam to otočila Riga a sme prehrali, no a nemôžeme sa tak vylúčovať, lebo budú nás rezať, my musíme hrať, korčulovať a nemôžeme sa ich vôbec dotýkať, lebo tí Rusi vedia padnúť a rozhodcovia všetko pískajú, takže nemôžeme, to je naša chyba a tak si prehrávame zápasy. First of all, you know, always said there was a lot of the good things what's happened tonight in the game. Som rád, že sme odohrali dobrý zápas. Prakticky všetky 3 periódy boli dobrá, ešte sme sa aj zlepšovali. Dnes hráči zahrali vlastne to, čo som od nich očakával a som rád, že sme dnes predvedli dobrý výkon a som s výkonom týmu spokojný. I'm really pleased for that. It's a big win for us. Thank you. Řekl jsem, že jsme dneska hráli s dobrým soupeřem, že měli dobrý pohyb a že nebyla bojovný tým, že hra byla vyrovnaná a že když jsme dotáhli na 3-3, že už jsme ten zápas neměli ztratit a minimálně bod jsme měli brát, ale dostali jsme takový gól, který běžně nedostáváme. Pro ty kluky je to nová situace a hrajou během třeba 20 dnů 10 zápasů a když si spočítáte, to je obden a s cestováním a s časovým posunem to prostě není legrace takže si myslím, že ty oslabení proto nejsou dobrý, protože nemáme tu jiskru a nemáme ten drive takový, jaký bychom potřebovali na tyhle soupeře.